Prečo kupovať nehnuteľnosť teraz? V súčasnosti sú nízke ceny nehnuteľnosti zapričinené stagnáciou realitného trhu po voľbách koncom minulého roka. Hypotéky nám začínajú klesať, pomaly sa budú pridávať aj ostatné banky. Nebudú to výrazné zľavy, ale pomôže to upokojiť kupujúcich, ktorí sa odvážia zadlžiť kvôli vlastnému bývaniu. Začiatkom roka sa nám trošku pohli predaje, ale február je vždy najslabším mesiacom. Takže pokiaľ sa opäť na chvíľu zastaví predaj, tak ceny nehnuteľností nám ešte trochu klesnú. Avšak s príchodom jary, najneskôr pred letom, ťažko je dnes povedať, kedy presne, sa začne pomaly predávať. Ceny nám prestanú klesať a s narastajúcim predajom začnú ceny nehnuteľností opäť stúpať. Dnes je ťažko odhadnúť, kde sa zastavia, preto ak zvažujete kúpu nehnuteľností, dnes je ten správny čas, máte si z čoho vyberať a ceny sú veľmi priaznivé.